Začala som cvičiť s Monikou, lebo som bola tlstá a necítila som sa vo svojom tele dobre. Našla som si jej príbeh na internete, ktorý ma oslovil, tak som jej napísala. Dohodli sme si nezáväzné stredko, na ktorom mi povedala niečo o našej možno budúcej spolupráci. Tak som sa do toho pustila spolu s ňou. Naša spolupráca trvá 9 mesiacov. Tréningy s Monikou boli riadna makačka, kde som fakt videla, že jej na tom záleží, aby som to odmakala, pretože aj ja som bola ako keby výsledkom jej práce. Samozrejme ma neminuli ani tresty, kde bez súcitu mi nadelila aj 50 angličákov. Ale takisto, keď videla, že už nevládzem a je to už fakt asi možno, že aj nad rámec, ale chcela, aby som to zmákla, tak sa ku mne pridala. A odmakala to spolu so mnou a bolo to úplne super, pretože vidieť trénera, ako dáva to s vami len preto, aby ste vy mali z toho dobrý pocit, tak je to mega. Tak keď sme sa s Mimou dohodli na tom, že teda ideme spolu cvičiť, tak Mima mi vlastne vyplnila taký dotazník, kde som potrebovala od nej trošku infošky ohľadom jej súkromného života, pracovného života, aby som vedela, že ako je prispôsobiť to trénovanie aj tú stravu. No a keď sme vlastne toto vyriešili, tak som jej pripravila nejaký jedálniček, ktorý najmä pozostával z toho, že jedla strašne veľa, teda na to, ako bola zvyknutá. Jedla veľa bielkovín, veľa zeleniny, veľa zdravých tukov. Vypustila všetky hlúposti, ktoré sa jesť nemajú, keď človek chce chudnúť. No a pustili sme sa do cvičenia s tým, že sme cvičili 3-krát týždenne. No a keďže Mima videla, že aj otužujem, tak to chcela tiež vyskúšať, tak samozrejme začala postupne, pekne, ako sa to má. No a keďže dneska končíme našu spoluprácu, lebo už makáme spolu celkom dlho a tie výsledky sú pekné a Mima mi slúbila, že bude makať aj bezo mňa, tak to dneska ideme zapichnúť takým legendárnym štýlom, že spolu vykúpeme na jazere, takže sa na to tešíme.